Bývať potrebuje každý, no niekedy je to pre isté skupiny ťažšie. Či už ide o dospelé deti odchádzajúce z detských domovov, alebo o rómskych spoluobyvateľov, ktorí často nemajú bežné návyky spojené s bývaním, s platobnou disciplínou či so starostlivosťou o bývanie. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky ako sprostredkovateľský orgán pre čas operačného programu Ľudské zdroje vyhlásilo dňa 19. novembra 2018 výzvu na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok zameraný na zlepšenie formy bývania pre obce s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít s prvkami prestupného bývania. Túto výzvu chce využiť aj primátorka mesta Svidník Marcela Ivančová, ktorá sa výzvou zaoberá. Tvrdí však, že podmienky projektu sú dosť prísne. V pláne má zrealizovať zateplenie bytovej jednotky na ulici Festiválovej. Projekt zvyšovania komfortu v prechodnom bývaní. Áno, zaoberáme sa týmto projektom a sme v štádiu riešenia, či spĺňame podmienky, pretože sú podmienky dosť prísne v tomto projekte. Ak by sme do tohto projektu išli a splnili tieto podmienky, tak budeme sa najmä zaoberať projektom zateplenia kontajnerovej bytovky na ulici Festiválovej, ale hovorím znova, ak splníme podmienky, pretože by to zvýšilo teplný komfort obyvateľov a myslím, že by to prinieslo aj nejakú úsporu nákladov na bývaní pre obyvateľov tejto bytovky, tohto bytového domu. Aké podmienky sú na to, aby mohli Rómovia získať byt? Na to, aby Róm získal byt, musí splniť úplne rovnaké podmienky ako neróm. To, že neróm má väčšiu šancu získať nájomný byt ako Róm, je už spojené s diskrimináciou. Presné podmienky, ktoré treba splniť, určuje hlavne obec. Tu sa ukazuje, že dobre nastavenými podmienkami vie obec ovplyvniť aj iné oblasti spoločenského života. Zo Svidníka Erik Hilar Lakatošovie, Press TV.